ornament odovzdáva posolstvo, informáciu, myšlienku a zároveň energiu žitia. To, čo chceli naši predchodcovia oznámiť, zanechať pre svojich následovníkov, často vyjadrovali symbolmi. A keďže náš národ patrí v Európe medzi tie najstaršie, tak aj symboly, ktoré nám naši predkovia zanechali, sú veľmi, veľmi staré a je v nich veľké množstvo nazbieranej múdrosti a pravdy. Jedným z najdôležitejších a najrozšírenejších je kruh so šiestimi lístkami vo vnútri, ktorý má mnoho mien. Voláme ho Svarok, Svarga, Perúnov kvet, Perúnová hviezda, Rozeta, alebo aj kvet života. No, každopádne sa tento symbol spája s tým, čo našu zem oživuje. Bez čoho by nás tu vôbec nebolo. V mnohorakom a v mnohoúrovňovom význame spája sa totiž so slnkom. No a spája sa tiež s jeho vyžarovaním svetla a tepla. Z neho sa potom vinú, spájajú, pripájajú ďalšie symboly, ornamenty a zväčša tvorí stred, z ktorého rastie všetko ostatné. Môžeme ho vidieť na detvianských vyrezávaných krížoch, na drevených bránach, na náhrobných kameňoch, na stropných hradách, na drevenom nábytku či prasliciach a všade možne inde. Jeho množením, spájaním a vrstvením by sme spozorovali štruktúru blízku včeliemu plástu. No a nad tým sa už dá naozaj veľmi krásne uvažovať. No a ty, dievča moje, a či si už, Romanka, vycifrovala? No, toto dievča, babi, co je z Hriňovej a ona mi dneska večer bude robiť pasterku. Veru, Pálko, už som vycifrovala, no ale už by to tu bolo trošku poriadiť pre tie marinárky. Hej, Veru, dobre si ty to začala. Nuž, vážení diváci, vítajte v Detve na programe Cifrovanvo. Susedo je Anička, láška, ktorý hruške trielže. Štrňa, brňa, zobze, trňa, zobze, linia, zobzo. Rada vidí Anička, láška, ktorý hruške trielže. Štrňa, brňa, zobze, trňa, zobze, linia, zobzo. Vyšla za ním na lúčku škadrery, hruške trielže. Štrňa, brňa, zobze, trňa, zobze, linka, zobzo. Janík jej dal húbičku škadrery, hruške trielže. Štrňa, brňa, zobze, trňa, zobze, linka, zobzo. Kamerka šufliarská, vysoký chlepečie, taký ho zina. Ja no za ňou bežíš.
Thank you.
Paráda. No a kruh. Kruh je v mnohých kultúrach a pravda, že aj v tej našej symbolom niečoho, čo nemá ani začiatku, ani konca. Niečoho, čo sa nedá uchopiť, ani opísať, ani pomenovať, ani vyjadriť slovami, ale dá sa to len bytostne spoznať. Dá sa o tom popísať mnoho tisíc strán hrubých kníh, ale dá sa o tom aj zmyslu plne mlčať. Slabými ľudskými slovami povedané, kruh symbolizuje absolútno, nekonečno, večno, dokonalosť. A v kruhoch sa prejavujú aj chorovody, odzemkové tance pastierskej, valaskej kultúry, ale aj remeselnický obradový tanec folklórneho súboru Vepor z Klenovca pod názvom Rontovka. Je to typický klenovský tanec, ktorý nikdy nechýbal ani na tzv. Kožušníckom bále. Je vždy generačnou záležitosťou. Môžeme sa o tom presvedčiť aj pri hre na kráľovský nástroj podpoľania na fujare.
No, pri hre, ale aj pri zdobení. Starí majstri cifrovali nástroje s dedenými, ale aj vlastnými vzormi a symbolmi, o ktorých často nevedeli, čo znamenajú. Možno len tušili. A prejavilo sa to v muzikánskom majstrovstve, v hudobnom intímnom rozjímaní fujaristov. Dnes nám na fujarách zahrajú tri generácie. Karol Kočík ako najstarší, Roman Malatinec a Andrej Trnavský. Karol, poď, zahraj nám.
No, to by vám bolo. Ha? Ale pohľadom na ornament prijíma človek do vedomia jeho celistvý význam, posolstvo. A v danej situácii zároveň aj ukotvenie a orientáciu s tým spojenú. A nie inak je tomu aj s obrazom vlny života. Je v detve napríklad na vyrezávanej bráne, ale najmä sa hojne vyskytuje na fujara. Symbolizuje zrod, rozvoj, plnosť síl, ale aj vednutie, chradnutie a zánik. Teda v prírode to môžeme preniesť napríklad na jar, leto, jeseň a nakoniec zimu, či jednotlivé fázy ľudského života, ale aj mnoho iných javov okolo nás. Ale keďže po jednej vlne nasleduje ďalšia a ďalšia, naznačuje nám, že jedným koncom, jednou smrťou, jednou zimou sa veru nič nekončí. Pretože po nej príde ďalšia jar, ďalší zrod života a tak je vždy prečo žiť. Lebo životu koniec nikdy nie je.
Thank you.
krása, krása. No ľudia moji dobrí, a teraz by sme si konečne niečo mali povedať o mužoch a o ženách. Teda o mužskom a ženskom princípe. Hej, no a pravda, že musím hneď jedným dychom povedať, že my muži, chlapi, my sme zástupcovia ducha na zemi, rozumiete? My sme predstavitelia tých vznosných myšlienok, krásnych ideálov. Aj chytím za nohu a stiahnem na zem, lebo ty si už trošku uletiel. No, takže aby som pokračoval. Takže my predstavujeme ten oheň, hej, ktorý vyletí do výšky, priniesie krásne ideály. A všetko... my predstavujeme vodu, ktorá vás zahasí. No, no ale poďme... poďme do prírody, hej? Napríklad, keď vezmeme si obrazy z prírody, tak chlapi, my vždy našim symbolom je krásny, statný, urastený jeleň, alebo napríklad vo vyšívkach je to nádherný kohút. A kto tie krásne kohúty vyšíva? No, no dobre, ale chlapi vždy od rána do večera robili, aby rodinu zabezpečili, aby nejaké tie peniaze doma boli, a ženy to zase vždycky pomíňali. No a dnes je to už, veru, častokrát tak, že ženy zarobia a muži minú. No. Tak, uznáte, a ja uznám teda, že tady to cesta nevedie, no. Ja teda musím povedať popravde, že naozaj jeden bez druhého by sme tu nemohli v žiadnom prípade existovať, nejakovsky byť, a musíme byť len chlapi so ženama, ženy s chlapama. A jedna tá mužská polovička, srdiečka, hľadá si po svete tú druhú polovičku, ženskú. No alebo keď zajdeme do symboliky, tak ten jeden ženský trojuholníček splinie s tým mužským trojuholníčkom a vytvoria krásnu jednotu, krásny šesťuholníkový symbol. A vytvoria takisto aj náš krásny podpolianský šesťlupeňový svarok, ktorý symbolizuje život. Áno, lásku, teplo, slniečko. No a aby som to ešte lepšie... No, Paľko, Paľko, ale už hádam aj dosť filozofovania. Tak, už keď si taký chlap, tak nám zaspievaj a rozkáž si. Hej. No dobre. Tam je ďalku šorý. Ej, čo robí Janičok medzi dvoma búčky? Hey, Jim.
Mohla som ja dávno. Thank you.
Motovské koleso. Ktorý našim milým hosťom predávame. Po 5 korún, kupujte! Yeah.
Čas. Čas obyčajne symbolizuje voda, alebo rieka, ktorá plynie, alebo aj vietor, ktorý v piesni niečo odvanie. No ale všetky tieto symboly, o ktorých hovoríme, prichádzali od vedomých, múdrych a zväčša už aj starších ľudí, ktorých životy zdobil už pokoj, zdobil už kľud. A v múdrosti pokoja títo ľudia videli a spoznali, že čas meria len tento náš videný svet, že času vo večnosti veru nie. A čas to je premena. V spomienkach prežívajú obrazy minulosti, no a do súčasnosti nám tieto spomienky a premeny sprítomňa tanečníci folklórneho súboru Marina. Thank you.
Zaya.
Vybavím, nie? Ja som bol poctený neskutočnou takou pomocou zo strany starých ľudí. Mne pomohli starí ľudia pochopiť, čo je to ľudový fortiel, ľudový kumšt. A mal som šťastie na starých ľudí. Tá úcta sa musí prejaviť v tom, že ja vlastne odovzdávam svoje vedomosti, ktoré som získal od týchto dedinských géniov, ďalej svojim žiakom. A to ma naplňa. Ten život je vtedy plnohodnotný, keď viem, že premostujem tú starú tradíciu na svojich žiakov. Tak, ako to Sveto Stráčina povedal, s pokorou a s úctou sa staviam vo všetkému, čo nám v tradíciách odovzdali naši predkovia.
Preletáčku, preleť,
Ja, žene, oči, páča, šala.
Nuž, ľudia boli dobrí, ale prv a zajtra je deň. Ale prv, než sa rozlúčime, tak sa nám patrí poďakovať. Ďakujeme vám za vašu priazeň, podporu, potlesk a pozitívnu energiu. Takže peťte! Nuža, tak ako sme tu celý večer v jedno boli, tak nám tento svárok nad hlavami svieti. No a tento symbol, svarok, nám chce odovzdať aj posolstvo. Aby sme plody svojej práce do jedného úľa pre národ a ľudí nosili. Aby sme tú tisícročnú kliatbu nesváru nášho zlomili. Človek ku človeku ako brat k bratovi boli a mena človeka hodný život žili. Ďakujeme a dovidenia.